okuliarov na virtuálnu realitu neustále pribúda a jednou zo veľmi zaujímavých noviniek jesene 2016 sú tieto okuliare ViewMaster od firmy Mattel, čož je veľmi známy výrobca hračiek, napríklad Barbie. Už prvé pokyny, na ktoré nájdete pri vybalovaní, hovoria, že tie okuliare nie sú úplne všedné. Všimnite si tento tretí bod postupu. Zatiaľ nám nie je jasné, o čo sa bude jednať, aj keď samozrejme tušíme. Prvý pohľad na dizajn okuliarov, farebná kombinácia, jasnosť pastelovej farby je zrejme pre akú vekovú kategóriu je to asi určené. Na krabici je age rating, čiže vhodnosť pre vek 7+. Všimnite si páčku na ovládanie. Je to vlastne jediný ovládací prvok. V balení nájdete ešte takýto plastový kotlúčik. Na prvý pohľad je ťažko povedať, či je to mechanická, optická alebo elektronická záležitosť. Pointu prezradíme neskôr. Ale nenapadá vás niečo pri pohľade na tento kotlúčik a na túto páčku ovládací prvok? Áno, správne. Tušíte, je to stereoskop alebo meoskop, ktorý pod týmto názvom sa takýto prístroj kedysi predával u nás a boli tu vlastne filmové políčka vždy pre hlavy a práve oko. Tu je to len vlastne kombinácia plastickej hmoty a nálepky. Keď okuliare rozoberieme, tak v podstate tu vidíte upevňovací mechanizmus pre smartfón a môžeme si pozrieť, ako funguje tento jediný ovládací prvok. Všimnite si, že vysúva taký prst, ako keby, alebo trň z vodivej gumy, ktorý sa dotýka dotykovej obrazovky. Do upevňovacieho mechanizmu je možné vložiť smartfón s uhlopečkou 4 až 6 palcov. Pre menšie smartfóny je tu 4-4,5 palcové, je tu takýto prípravok. Smartfón najskôr zapneme. No a vložíme ho do mechanizmu. Spustíme aplikáciu. Všimnite si, že na hre máme dve možnosti. Mám zážitkové kotúče alebo nemám zážitkové kotúče. Zážitkové kotúče máme. Máme štandardný, ktorý sa dodáva s okuliarmi a máme aj rozširujúce zážitkové kotúče. Takže potvrdím, že zážitkový kotúč mám. Nasleduje dôležitá fáza a podľa tejto risky vlastne vycentrovať telefón tak, aby bol obraz pre ľavé a práve oko v správnej polohe. A teraz veko s telefónom priklopíme k telesu okuliárov a zamkneme ho na západku, takže nehrozí, že by aj detsko pri nejakom živšom pohybe spôsobilo, aby mu smartfón vypadol. Všimnite si, že telefón je umiestnený za priehľadným sklom, takže je možné snímať kamerou. Okuliare nevedia, či je vložený telefón alebo nie. Čiže mám teraz tu na oznám dívaj sa na kotúč. Najprv si dáme tento zážitkový kotúč. A všimnite si, že vlastne kotúč sa nám vlastne zmenil na akýsi ostrovček na stole, v ktorom môžem meniť proste vyberať si funkcie, meniť si vlastnosti a je to vlastne určitá forma rozšírenej reality, pretože tak ako pohybujem týmto predmetom, týmto kotúčikom, občas mi to môže vypadnúť. Dívaj sa na kotúč. To asi zo vzdialenosti 25 až 30 cm, takže mi to znova naskočilo.
Takže takýmto spôsobom vlastne môžem mať nielen virtuálnu, ale aj rozšírenú realitu. Mattel dodáva niekoľko takýchto súprav zážitkových kotúčov, napríklad Fauna. Keď to otvoríme, tak tu máme raz, dva, tri zážitkové kotúče a takúto kartičku s NFC tagom, pomocou ktorej sa vlastne autentifikuje táto súprava voči telefónu. Potom stačí vlastne kotúč napríklad tento, s týmto levom vybrať, to budú zrejme nejaké divoké zvery. Otvorím si okuliare, aby som vlastne videl, čo by som videl pri stereo pohľade, aspoň takýmto spôsobom. Dívame sa na kotúč a všimnite si, že kotúč sa zase zmenil na akýsi virtuálny ostrovček, na ktorom sú živočíchy podľa námetu na zážitkovom kotúči. Vyskúšam iný zážitkový kotúč, napríklad tento planetárny. Všimnite si, že už mi tu lietajú nejaké planéty. Vymením zážitkový kotúč. Za tento kozmonautický s tematikou kozmonautiky. A všimnite si, že už mi tu vlastne nad kotúčom sa objavil raketoplán vo virtuálnej realite. Vyskúšam tretí kotúč. Bude nejaký astronomický súhvezdný podľa obrazového námetu. Áno, už mi tu vlastne nabehlo observatórium. Preskúmame aj tretí kotúč, Resting Chance. Alebo tak tretiu množinu kotúčov. Vyskúšame napríklad tento so symbolom Tower Bridge. Na telefóne v okuliároch už mám spustenú príslušnú aplikáciu. Nemám Destination, tak si ju spustím. Sa idem pozrieť na zážitkový kotúč. No a všimnite si, že mi tu nad kotúčom sa zobrazil most Tower Bridge. Vyskúšame iné kotúče. Samozrejme, všetko je úplne inak, keď si to vyskúšate vo virtuálnej realite. Čiže skúsime napríklad túto majskú pyramídu. Dívaj sa na kotúč, presne tak. Zobrazil sa nám 3D model pyramídy. No a nebude žiadnym prekvapením, čo sa zobrazí na tomto poslednom zážitkovom kotúči. Imagine traveling the world and visiting the places you've always dreamed of. Launching into space and letting your curiosity run wild. Diving into the deep blue sea and interacting with the wonders around you. Now you can be the next great explorer. ViewMaster virtual reality combined with your smartphone and view what's possible.